Ahojte priatelia, zdravím vás Bystrik, pozdravujem všetkých priaznicov hudby a týmto by som vás chcel pozvať na fantastický festival, na ktorý sa veľmi tešíme. Je to Country Fest Bohunice, ktorý sa uskutoční v Jaslovských Bohuniciach. Bude to 21. až 23. júla. No a my z Bystrik bandou vystúpime 22. júla. Budeme veľmi radi, ak prídete. My s kapelou budeme vystupovať o 19. hodine. No ja som tu teraz není za muzikanta, aj keď teda hrám v Bystrik bande, ale teraz som tu za organizátorov. Robili sme na Facebooku súťaž ohľadne skupiny Kamelot. Bola otázka, koľko vydaných albumov má Kamelot. Prišlo nám množstvo správnych odpovedí, išlo to na rôznych fórach. Teraz sme nastrihali všetky správne odpovede a ja poprosím Bystrika, aby teraz vylosoval jedného výhercu, ktorý získa 2 permanentky na festival. A koľko má Kamelot albumov? Viac ako 28 máš? Takže výhercom sa stáva, daj jingle. Slávka Škodová, správna odpoveď, 28. Gratulujeme. A čo vyhráva Slávka? 2 permanentky. Ja ty si to hovoril, dával som pozor. Majte sa krásne, vidíme sa na festivale, veľmi sa tešíme z Bystrik bande. Ja prajem si, zvykám si, bez teba strácam sa v objatí. Našiel som, čo tak chýba mi. Ja prajem si ťa.